Intenzívne čistenie vrátane leštenia je metóda čistenia flexibilných tvrdých podlah podľa ÖNORM D2210. V závislosti od stavu povrchu, to jest jeho štruktúry alebo komponentov, sa použije kefa alebo podložka. Na intenzívne čistenie lakovaných podlah používajte iba červené podložky, aby ste nepoškodili podlahu. Na čistenie flexibilných podlah je potrebné najprv identifikovať materiál. V prípade flexibilných podlah ide o linoleum, podlahy z PVC a gumové podlahy. Aby ste rozlíšili tieto tri flexibilné podlahy, mali by ste vykonať test ihlou. Najprv zahrejte ihlu na približne 6-8 sekúnd. Potom ihlu skúste, bez toho, aby ste ju nechali vychladnúť, bez veľkého tlaku zasunúť do podlahy. Tu vidíme, že ihla nejde ľahko a je cítiť typický drevitý zápach. Toto je podlaha z linolea. Naopak tu sa pohybuje celkom ľahko. Táto podlaha zvyčajne zapácha plastom alebo syntetickým materiálom a výsledkom je vypuklina podobná sopke. Ide o PVC podlahu. Do tejto podlahy ihla takmer vôbec nepreniká. Je typicky cítiť po gume a nie sú tam ani žiadne zvyšky. Ide o gumovú podlahu. Na výber medzi rôznymi metódami čistenia, správnymi chemickými prostriedkami ako aj správnym vybavením a strojmi je potrebné identifikovať jednotlivé podlahy, o ktorých nájdete podrobné informácie v našej príručke Reinigungstechnik. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a od toho, či ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať krycí a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity je potrebné skontrolovať povrchy, na ktorých sa bude pracovať, a priľahlé povrchy, či nedošlo k predchádzajúcemu poškodeniu a posúdiť možné poškodenie. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na toto čistenie sa používa intenzívny čistiaci prostriedok s hodnotou pH maximálne 10. Na následné leštenie sa môže použiť udržiavací prostriedok na podlahy alebo emulzia v spreji. Aby sa zabránilo hromadeniu peny a poškodeniu motora vysávača na mokré vysávanie, sa namočí špongia s odpeňovačom a vhodí sa do nádrže. Na odstránenie hrubých nečistôt budete potrebovať magnetickú prachovku, prípadne aj vlhký mop alebo vysávač. Potrebné sú tieto zariadenia a stroje, podlahový umývací stroj s mäkkou kefou, vysávač na mokré vysávanie a čistič hrán a rohov s červenou ručnou podložkou. Vysokorýchlostný leštiaci stroj alebo leštiaci stroj s bielou podložkou, vozík na mopovanie s dvojitým vedrom, s násadami na mop a návlekmi na mop z mikrovlákna. Najprv je potrebné odstrániť hrubé nečistoty. Následne sa intenzívny čistiaci prostriedok nanesie na podlahu pomocou kefy a podlahového čističa. Počas reakčného času, niekoľko minút, sa hrany, rohy a soklová lišta mechanicky vyčistia pomocou čističa hrán a rohov. Po uplynutí reakčného času sa podlaha opäť vyčistí pomocou podlahového umývacieho stroja. Potom sa použije mokrý vysávač. Na neutralizáciu podlahy sa potom používa dvojitý vedrový mopovací vozík s čistou vodou. Po zaschnutí podlahy sa na malé plochy nastrieka emulzia v spreji a vyleští sa pomocou vysokorýchlostného stroja a bieleho padu. Po vyleštení celého povrchu by ste mali použiť magnetickú prachovku alebo vlhký mop na podlahu, aby ste odstránili všetky zvyšky bielej podložky.